Tak to má vyzerať, Mini. Ty ma skúšaj pridať do tej, aj tu si tu ostaneme, jo? Pridať ho poremo. Zasa, máš to držanie, ho to isté. Ja ruka pri hlave, len nemôže ti vyberať tam tú ruku, lebo podbehne pod teba. To na úzko. Ten lakeť je pri tvári, úplne, čo držíš tú hlavu. Ešte, pekne. A znovu, Mini, svoje. Skúšaj, my máme, vedo to isté. Poď! Nie až tak ďaleka. Si strašne ďaleko. 5 sekúnd ešte. Poď.